Najväčší prínos pre mňa dnešného workshopu je, že som sa dozvedel také akoby základné možno paterny, ako nad tým celým uvažovať, nad tým pohybom, silovým tréningom, ako to tak nejak štrukturovať a ako v tom napredovať. Camerona sledujem už dlhšie, páčili sa mi to, ako sa hýbe, bol som na to zvedavý, vyskúšala mi reklama na Instagrame, neváhal som. Budoku by som odporúčil každému. Je to dobrý pohyb, je to také prirodzené hýbanie sa, má to aj dynamiku, má to aj taký flow, statiku, sílu, mobilitu, všetko. Výborný pohyb. Cítim sa dobre. Dnešný workshop sa mi veľmi páčil, bolo to super, také energické, človek s dobrou energiou, taký živý, proste malo to spád. Veľa aj tak akoby rozprával takým prirodzeným spôsobom. Super sa to počúvalo, aj veľa takej pravdy, veľa dobrých informácií som nasal.